Takže Fitka mi dal technický background, kontakty a rozhodl jsem tomu dělat hlavně. A chcel jsem spravit prednášku tak, že bych povedal něco o tom, že ako vlastně, že ktoré predmety som sa vôbec im nevenoval a napríklad som sa im mal viac venovať a teraz by sa mi to zišlo a ako to aplikovať na pri vývoji webových aplikácií. Jeden môj známy tiež študoval na Fitke, robil nejakú hru tenis manažer a robil to, chcel to spustiť strašne veľké a použil ten Waterfall model pri tvorbe tej aplikácie a tá aplikácia bola od začiatku veľká, vznikalo veľa problémov. Oni skoro sa mu štart asi o 2 roky, on vždy správal, že na Vianoce to spustíme. A robilo tam viac programátorov a jednoducho tam bol bordel v tom kóde. A vlastne nespustil to na začiatku ako malý produkt, a ktorý robil niekoľko vecí, ale vlastne snažil sa to spustiť naraz dal to chcem, aby ste sa vyvarovali tomuto a spustíte to proste hneď na začiatku a budete mať hneď vstupy od tých ľudí, ktorí to budú používať. A vlastne pri tomto napríklad bol ten problém, že on vlastne nemá žiadne vstupy od užívateľov a nevedel ani, že čo chcú tí ľudia robiť s tou aplikáciou, s tou hrou, alebo ako sa chcú hrať, alebo že čo ich bude baviť. Takže toto pravím, že toto je zlý spôsob, ako navrhovať momentálne startupy alebo webové aplikácie. Takisto vznikla konkurencia, takže poďme sa pozrieť na ten agilný vývoj a povieme si niečo o nejakom základe, čo tak to môžete nájsť v manifeste agilného vývoja, že vlastne základ je dôraz na interakciu a individualitu, ďalší dôraz je na fungujúci software a vlastne takisto to nezaujíma toho klienta alebo investora, ktorý investuje do toho vášho projektu, že ako máte dokumentáciu, ale že či tá vec funguje. Takisto užívateľa netrápi, že ako vy máte zdokumentovaný kód, ale zaujíma ho to, ako sa mu to ovláda a preto som si ja v mojej firme osvojil takéto metodiky. Ďalej spolupráca zákazníka prevláda nad rokovaniami a kontrakte, to súvisí aj s dokumentáciou a reakcia na zmeny je v podstate ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá. Potom vypísal sme 12 agilných princípov, tie by som prešiel iba z rýchlika. Tvorba projektov, spolupráca obchodníkov, je to proste pre mňa ako pre nejakého šéfa týmu alebo nejaký šéfa firmy je veľmi dôležité to, aby som mal veľký prehľad o vývoji projektu a klientovi viem zákazník vidí vlastne v akom stave vývoj a je jeho súčasťou, že po prvom týždni vidí prototyp a dáva pripomienky na ten vlastne informačný systém o webovú aplikáciu alebo na nejakú vec, čo sa vyvíja a vlastne vieme odladiť na začiatku všetky nedostatky. Potom nemôže sa stať, že niekto nepochopí niečo v špecifikácii, lebo vždycky sa najnovšia funkcionalita sa vždycky pridá, pustí von a hneď to ten klient vidí a vlastne posúva to oveľa rýchlejšie ten vývoj. Potom takisto zákazník upresuje svoje požiadavky, že povedzme, chce tam niečo na začiatku, ale potom zistí, že sa to vyprofiluje úplne inak a skončí sa to úplne inak, ale vlastne tým, že sa to robí v iteráciách na nejakých etapách, tak vlastne vykryštalizuje sa tá predstava a môže skončiť ten projekt oveľa úspešnejšie. Potom znižuje sa byrokracia a celkovo sa zvyšuje efektivita a produktivita. Takisto programátori, ktorí robia v menšom týme, tak majú oveľa väčšiu predstavu o tom projekte, že čo to je, ako sa to robí, čo chce vlastne klient a tým, že sa robí hneď na začiatku prototyp a na ňu sa stávajú ďalšie nové funkcie, tak vlastne ten programátor proste pomôže
testování, může to ukazovat známý, může prostě je stále v styku s tím programem a není to tak vzdialené jako pri nějakom, že někdo mu zadá, že správa takýto a takýto modul a on vlastně nevie, na čo slouží celý ten program. Premenné vlastně v takomto vývoji jsou fixné zdroje a čas, ale funkcionalita je variabilná. Čiže oproti klasickým prístupom, ako je to waterfall, tam je vlastne premenný čas a zdroje. Takže toto je ďalšia výhoda, ktorú hovorím klientom. Najznámejšie metódy, týmto by som sa nevenoval až tak dlho, ale vybral by som Extreme Programming a Feature Development, lebo tie sa mi ako najviac páči a najviac ako nepoužívam úplne identicky, ako sú navrhnuté ako frameworky, ale niečo sme si z nich zobrali a vlastne ja vám potom vysvetlím, že ako to používam my. Čo týka toho Extreme Programmingu, tak sú tam nejaké vstupy, potom sa naplánuje nejaká iterácia, potom sa vlastne zoberú všetky vstupy na tú iteráciu, spraví sa iterácia a potom akceptačné testovanie vlastne buď to prejde, alebo to neprejde. A keď to prejde, tak sa vypustí release a keď to neprejde, tak sa to vráti naspäť a obsahne sa bugy a zase sa to release. A takto sa to naváluje, až môže vzniknúť proste veľa tých small releaseov a posúva sa verzia dopredu. Takže je to, výhody to má také, že je to jednoduché, vlastne vytvárame čo najmenšie tie funkcie alebo funkčné časti. Potom je tam hneď spätná väzba, že keď nejaká funkcia nefunguje správne, tak mám hneď feedback od klienta alebo od testerov, že proste čo sa má opraviť a vlastne takto to je prvé. Potom ďalšia výhoda toho Extreme Programmingu je to, že sa to potom po nejakých pár iteráciách vieme odhadnúť oveľa lepšie ten čas, že koľko to bude trvať. To znamená, že nejaká feature nám trvala v jednom projekte toľko a potom o projekt na to, o pol roka proste sme zistili, že toto sú robili vtedy toľko, tak teraz to bude trvať toľko a toľko. A vlastne každý si hovorí, že určuje sa priority, potom sa analyzuje aj čas a vlastne robí sa aj taká revízia toho projektu. Takisto členovia tímu, keďže je to malý tím, tak sú takí spriaznenejší a pomáhajú si. Kdežto keď som robil v nejakej firme, kde bolo, ja neviem, 50 zamestnancov a viac, tak tam už bol problém, že boli vlastne nejaké väčšie týmy a nekomunikovali tým medzi sebou. Iba nejaký team lead komunikovali medzi sebou a nepomáhali si tak tie týmy. Ale keď robím v menšom týme, tak dokážem oveľa lepšie a flexibilnejšie komunikovať a vlastne kooperovať. Takže ako sme si to osvojili my? Najprv vlastne po nejakých analýzach stretnutí s klientom spravíme wireframy, to je prototyp vlastne aplikácie. Spravíme hrubú špecifikáciu, že čo by to všetko malo robiť. Toto všetko vlastne by sa dalo robiť zatiaľ podľa normálneho klasického nejaké klasické metódy. K tej hrubej špecifikácii dávame väčšina obrazovky už priamo screenov. To buď robíme v nejakých prototypovacích nástrojoch, alebo niekedy sa robí už aj priamo dizajn. A potom rozšleníme celý projekt, keď je to webová aplikácia napríklad, tak vytvoríme cenovú ponuku, na každú, teda vytvoríme etapy projektu a začneme povedzme prvou etapou a spravíme cenovú ponuku. A vlastne na tom nám dá ten klient objednávku a vlastne začneme robiť ten extrém program. A vlastne preberá si protokol, robíme po každej krátkej etapy. A tým pádom, to znamená, že čo aj mesiac. Alebo dva týždne. Že v podstate nejaký milestone počas toho vývoja, kedy viem, že toto sme spravili, povedzme 4 kľúčové vlastnosti, dáme preberá si protokol, zaplatí zálohu za ďalšiu etapu a vyplatí zvyšok za tú prvú etapu. A vlastne takto sa v podstate zabráňa tomu, napríklad, aby nemohol platiť, alebo investor odíde od projektu a nemôže potom zaplatiť celý tým. Alebo toto sa zabráňuje tomu a zároveň to robí dobre, že zvyšuje to business value aj tomu zákazníkovi. Že na začiatku má, povedzme,
keby to bylo klasický, tak by to mal po pol roku, ako ten produkt. Hej, ja sa pýtam, že pohľadom tých finančných vecí, že vlastne, že on dal zálohu, hej? To ešte mám potom ďalšie slide. To som práve chcel povedať, že na FITKE ma učili proste, že aké sú techniky, aké sú technológie a takéto veci. A strašne málo, alebo aj spolužiakov, dával význam nejakému financovaným projektov a v podstate manažovaným projektov. My sme neradi písali dokumentácie, neradi sme vlastne sa učili takéto veci a proste teraz zistujem, že to je úplne najdôležitejšie a bez toho sa nedá pomôcť. Že proste to je základ a to, že to niekto naprogramuje, že to je to druhoradé. A že to mi nikto nepovedal, že toto sa tomu dosahuje. Že to je dôležité. Neviem, tu mám také príklady, že koľko trvali niektoré veci, že v malom týme, s tým, že sa iterovalo a že bol dobrý feedback od klienta, tak sme dosiahli spraviť informačný systém za 3 mesiace boli sme traja. Takže úplne malý tým, vlastne frontend developer, potom backend developer 1, backend developer 2. A v podstate spolupráca s webdesignerom, takže 4 ľudia urobili informačný systém. Takže za 3 mesiace je to myslím slušný výkon a zvládal to výplatné pásky lektorov, prihlášky, študentské zóny a strašne na ďalších vecí okolo toho. Alebo webová aplikácia na tvorbu koláži, to je HTML, CSS, JavaScript aplikácia, kde si robím s plátnom a možno potom ukázať demo. A to sme odhadovali, že to bude 3 mesiace a nakoniec sme to stihli za 2 mesiace. A vlastne dá sa tým, že sa niektoré veci nerobia na začiatku, a potom sa z polovici toho projektu zistia, že sú zbytočné a že vlastne ten užívateľ ich nepotrebuje. Potom sme robili nejaký frontend platobnej brány a custom CMS pre nejakú rakúskú banku alebo nemeckú a tam to vychádzalo, že sme to celé správne zamestnili. Čiže máme veľa znovu použiteľných vecí a vyskladáme z toho hotovú vec. Teraz robíme webovú aplikáciu pre reklamnú sieť. To je tiež, to robili traja ľudia tiež. Takisto sme robili nejaký informačný systém tržovej spoločnosti. Prvá fáza trvala mesiac a teraz vlastne na to pokračujeme. Čo bola prvá fáza? Druhá fáza bude... Čo bola prvá fáza? Prvá fáza bola, že sme zobrali komplet informačný systém, čo mali a máme dáta v našom systéme. Plus vieme editovať všetky tie dáta a pridávame teraz akože nové funkcie do toho, tej druhej fáze. Čiže ste vydali, prvá fáza bola v podstate nejaký minimálna špecifikácia toho produktu, hej, no, ktorú ste naprogramovali. No, a s tým, že sa už začali plniť aj nejaké dáta a tak, hej. No my sme premigrovali celý starý systém, do nového systému a vlastne v tej prvej fáze sme to celé zatávali, celé administračné rozhranie. Že vlastne oni môžu teraz používať už ten nový systém namiesto toho starého. A v druhej fáze budeme doplňať tie veci, čo neboli v tom starom. Čiže vlastne sme spravili kopu toho systému. Ale oni vyvíjali ten systém asi pol roka, ten starý. A nebol dobrý na to. Takže vravím, že ten agilný pohľad na vec je oveľa lepší. Že je to rozetapované a stretávame sa častejšie s tým klientom, to je trocha nešťastnejšie, ale dá sa. Potom prezentačné weby postávame na open source riešenia typu WordPress za týždeň s custom vecami, ktoré si povie klient, že tlač PDF alebo nejaké takéto veci. E-shopy na open source riešenia tiež do dvoch týždňov budeme spraviť komplet riešenia. Ako presvedčiť toho klienta? Vlastne ja to robím tak, že vlastne prototyp je v veľmi skorej fáze, že hneď to vidí. Že môže si to klikať a môže to pozrieť na mobile a hneď to proste vidí. Že to je úplne pre ňu výhoda. Že keď nám videl iba design, tak mi povedal, že toto chce doprava, toto chce doľava. A keď mu ukážem proste hotovú vec, ktorá sa dá klikať, ako ešte to nič nerobí, ale dá sa to klikať, tak už si povie, že aha, super, a už to ukazuje svojim známym manželke a už je šťastný, že to dačo má. A vlastne neplatí na konci projektu o 2 mesiace splatnosť faktúr,
násobí proste, ale platí proste hneď a tie etapy sú oveľa kratšie. Potom lepšia viditeľnosť projektu, že aj preto ten klient je chránený tým, že jemu sa nestane to, že on platí niekoho a po pol roku zistí, že nič nie je. To akože pri takomto spôsobe sa to nedá tak, nedá sa tak spraviť, lebo on vlastne vždycky vidí, aj ten klient vidí hneď, ako vám stále ten projekt. Konkurenčná výhoda je v tom, že on to spustí hneď. Že po mesiaci alebo po dvoch, troch etapách to môže spustiť zo posekanej verzii a potom to navaluje. Čiže nepríde tá konkurencia po tom. Ďalšia vec už ako prezidentov klienta je, že to je vlastne, stojí to rovnaké peniaze a rovnaký čas. Tak či tak by to vlastne klientovi to väčšinou jedno, že ako to bude vyvíjať. Že on chce vlastne hotovú vec. Takže môžete ho buď na to presvedčiť a nepovedať mu o tom, alebo sú, ako je to na vás. Funkcionalita sa doplňa používaním. Že vlastne ja to pustím von, klient, teda užívateľia to otestujú a viem zistiť buď nejakým AB testovaním, alebo nejakými anketami, alebo zoberať 10 ľudí a dám otestovať vec a vlastne zistím, že čo tam ešte potrebujú. A tú vec spravím, že nejdem na to s tým, že tak toto by ešte bolo pekné, dám tam počasie, to určite tam bude super vyzerať, ale dám tam takú vec, čo tam tí ľudia potrebujú. Nedávam tam také hlúposti. Len za to, že to navýši celú pomoku tej aplikácie. Potom ďalšia vec, že ako to zúčtovať tomu klientovi. Takže mňa napadlo ako jediný tá vec, že po tých etapách to bude asi najideálnejšie, že on nemusí mať ten investor nemusí mať dokop peňazí. Môže, ja som mal teraz napríklad nejaké stretnutia s investormi, ktorí chcú spustiť svoj malý startup, nemajú na to tým, majú peniaze, ale ako tiež si nemôžu dovoliť zaplatiť si veľkú firmu, ktorá on, vlastne ten klient chce kecať s tými ľuďmi, čo to priamo robia. On nechce kecať s nejakými manažermi, ktorí sa do toho nevyznajú a nerobia to exekutívu tej práce. Takže skôr ho osloví ten menší tým a vlastne tým, že nemá také veľké riziko, že po pol roku nebude nič z toho projektu. A takisto ja som kritik, že není to riziko neplatené. Ako keby mi nezaplatili po tej prvej etape, tak nepokračujem vôbec projektu. To je ináč tiež taká vec, čo sa na škole nehovorí, ale proste vždy si dohodne cenu človeku iný vopred za support. Predtým ako začnete, vy informujte o odhade, že aby ste boli krytí tým, že vy ste mu dali vlastne cenovú ponuku a on tým, že vám pošle mail, tak musí odobriť to, že to budete robiť a tým pádom na to musí zaplatiť. To mám ešte tu. Dáno, že proste na Slovensku to musí byť vždycky takto. Že tam bude vždycky objednávka, vždycky zmluva, vždycky zálohová faktúra a preberací protokol. Proste robili sme to inak a nebolo to vôbec dobre. Že mali sme kopec nezaplatených projektov alebo smutných večer. Takže to určite odporúčam robiť tak. Asi bolo toto. No, takže aké technológie používame? Najviac sa nám páči THPčko a ako niektorí s tým urobia v Java a podobných veciach, ale najviac sa nám páči PHP ako jazyk, že je to ľahko písateľné a je ľahko, ľahko sa to dá naučiť. A MVC frameworky, to znamená, že mluví teda model view controller, čo je vlastne kópia z Ruby on Rails, že odkúchali vlastne všetky dobré veci z Ruby on Rails, tak vznikli frameworky. Najprv sme používali Big PHP, ktorý má dobrú dokumentáciu a dobrú komunitu celkom, ale ten nie je až taký rýchly a niektoré veci nemá také dobré. Potom niektoré veci sme robili v nete, tam je silná komunita v Československu, ale nie sú také hotové veci. Potom teraz používame na najnovšie veci Jičko, to je menej známy framework, ale je najrýchlejší z testovaných, ako podľa posledných nejakých štatistík. A čo sa mne osobne najviac páči je, že vy tam spravíte databázu a
potom si vygenerujete celý administračné rozhranie. A že vlastne ušetrí sa tým kopec času. Potom to má kešovanie, má to tie základné veci, čo proste to má mať. A skúšali sme aj weby, skúšali sme aj iné veci, ale to ičko nám vychádza ako najefektívnejšie riešenie. Tak tam dole mám o tom, že Git na verziovanie jQuery používame na nejakú interakciu Ajax, HTML, CSS, jQuery Mobile. V tom sme robili jeden projekt na ovládanie inteligentného domu cez telefón, tiež pekný framework, ale teraz je len vo verzii 1.0, takže čakám, že bude v nejakej verzii 2.0 už oveľa lepší. jQuery Mobile. Že sú, potom sú nejaké Sancha a také Sancha. Aká verzia? Že jQuery Mobile 1.0. Vyzerá, že to je jedna jednotka. No, ale že stále nie je to taká... je to síce stable version, ale človek, ako ja by som osobne potreboval viacej tých vecí, aby tam bolo implementované. Že my sme napríklad museli sami dorobiť nejaké tie prvky, ktoré vlastne neboli pokryté v jQuery Mobile. GUI, niektoré veci sme robili vo Flashi a potom často používam jQuery UI. Potom, aké nástroje používame? Na management projektu používame Basecamp, to je najlepšia vec asi na trhu. To ako, ak máte 20 dolárov mesačne, tak ich obetujte, lebo sa to platí. Je tam pre jeden projekt, je to zadarmo. Potom ThankOffice, to je free. A to je podobné ako Basecamp, ale ten Basecamp je trochu na vyššej úrovni. Ten ThankOffice zase vie nejaké také tikety a on vie zase niečo iné. Plus teraz máme v najbližšej dobe chuť si spraviť nejaký vlastný systém, takže tiež to budeme nejak aktivne vyvíjať. Potom na GUI používame Adobe CS 5, to je, tam je že Photoshop a ten Fireworks, Illustrator, čo je také celkom najpoužívanejší kombo. Čo sa týka IDček, tak Eclipse alebo Vim. Prototypovanie Axure RP, to je super vec, to je asi najlepší tool, čo som videl na trhu, na prototypovanie, ale videl som nejaké wireframy robené v PowerPointe a boli tiež super. A PowerPoint je v tom dobrý, že to má karty, takže prototyp môžete spraviť aj v tom PowerPointe a ten klient si to otvorí tiež na tom počítače, lebo skoro každý má PowerPoint. A Adobe má Fireworks a tam som objavil takú vec, že vlastne tiež to je na prototypovanie, ale export z toho môže byť PNG, ktoré má vrsty. A on si normálne pamätá všetky tie veci, čiže keď to robíš v tom Fireworkse, tak potom si to môže otvoriť vo Photoshope a už to má vo vrstvách. Takže keď to potom robí dizajner, tak môže zobrať rovno všetky texty vo vrstvách a všetky vlastne nejaké boxy z toho PNG. Potom ďalšia super vec je papier a pero, to je s klientom, to je úplne najrýchlejšie. Takže to aj programátori vedia kresliť, som zistil. Ja s týmto mám tiež dobrú skúsenosť, že keď som klienta, tak proste on nechápe väčšinou, čo mu rozprávam, ale keď mu to nakreslím, tak proste okamžite to pochopí. Akurát v tom Axure, ja u klienta klikám, že preťahne button, napíšem tam názov a vlastne rovno spravím celý prototyp na prvom stretnutí. A to proste, to keď pošlem chalanom, tak oni to vedia za pár hodín do toho HTML-ka. Čiže urobíte obrazovky, urobíš obrazovky, hej? No, no. Pošleš to chalanom a oni to chytia tie no, obrazovky. Ja to a vlastne klientu vyberiem cestou od neho poslať vlastne HTML-ko demo. Vlastne, že či to je OK a vlastne keď sa to je robiť ďalej. Potom ďalší tip, to je, že ako, ak je niečo hotové, tak nerobte to znova. Takže toto tiež si veľa neuvedomuje a že radšej to spravím sám. Potom napríklad, no tu sú nejaké príklady, že my sme teraz použili opacil zriešenie na to, aby vektorujú reklamu sieť. A pritom to bol opacil na e-shopy, ale keďže pokryl väčšinu vecí, čo sme potrebovali v tej reklamnej sieti, tak sme vlastne prekopali iba core a vlastne nejaké moduly to spravili a vlastne bolo to rýchlejšie, ako keby sme to mali vyvíjať celou znovu.
Takže vždycky na tom, na začiatku toho projektu treba si určiť, že či si dobrať opasovať, alebo to napísať. Potom webová aplikácia stlačí špeciálny pomu, tak to znelo dosť vážne, a potom sme zobrali WordPress a nejaký MPD, čo sú voľne dostupné veci, a za pár dní bola hotová aplikácia. Čo je špeciálna ponuka? To je, že má web, má tam produkty, a chce si zaškrtnúť, že toto chce, tak urobím mu PDF-ko, tam mu vypočíta ceny, neviem, čo tam ešte chcel, nejaké loga, neviem čo, ikonky, potom nejaké atribúty tých produktov a proste nejaké pekné PDF-ko. Čiže to mu vyhodilo špeciálna ponuka, čiže mu vyhodilo klasickú nejakú produktové listy, nejaké, ktoré on tlačí, a keď ide za klientom, tak som si vytlačí tie PDF-ka. Jasné. OK, takže zoberieš free veci a naklikáš to jedno. To som nadal. Potom, ak robíte vlastné projekty, napíšte si business plán, to je ďalšia vec, čo tiež som to nerobil a už to robím. Takže to je tiež super. To akože, aj keď idete do biznisu, tak určite aspoň spíšte si, že kto má aké kompetencie a že kto do toho vkladá aké veci, a lepšie si to potom uvedomíte, že proste po roku, po dvoch zistíte, že možno ten smer není taký, ako by mal byť, a pozrite sa na ten dokument, ktorý ste mali na začiatku, a je to super. Ďalšie tipy. Toto väčšinou nechcú ľudia, že nechcú to multijazyčne, že chcú to po slovensku. A potom zistia o dva roky, že to chcú aj spustiť v Česku napríklad. Za to treba navrhovať od začiatku multijazyčne a cez nejaké v PHP-čku je na to nejaký GPX, či neviem, ako sa to volá, ja som teraz. A on to vlastne vygeneruje všetky tie jazykové súbory a dá spolu ako tak ďalej. Potom, to je zase vec, ktorá na FIPke moc nebola ako hovorená, že kód nedávajte z ruku, kam nemáte zaplatený výhod. Vlastne si to držte u seba a ukazujte to na vlastných serveroch alebo na vlastnom hostingu, že nedávate z toho. Máš s tým tam nejakú zlú skúsenosť, keď to stále opakuješ? Že proste ľudia sú, a hlavne na Slovensku, dosť v tom takým. Proste si odozdal projekt a už si ho nevidel, hej? No, že proste zoberú si a použijú ho inde a nezmenia nič, alebo... A kto požaduje priamo v službe? No, tak vy môžete ho spraviť, bohužiaľ na Slovensku tá karta je, takže... Nie, ale mám zákazky, že chce ako... To potom, keď zaplatí, tak dáme hodku. Alebo väčšinou je to, že to beží na e-sedu. Takže vtedy nie je problém dať, keď to zaplatí. Ale potom ďalší tip je, že z každého stretnutia si robíte sumár. To znamená, že po stretnutí spíšte, že toto a toto sme sa dohodli. A vlastne všetky pripomienky vyžadujte od klienta v písanej forme. To je ďalší, som mal taký príklad, že klient zaujímal keď do kancelárie, všetko osobne na mňa chcel a nič nepísal mailom. A potom nás zažaloval, teda chcel nás zažalovať, že nejaký ušlý zisk a bolo to celkom pekná čiastka, takže my sme nemali vlastne jeho objednávky v maili ani nejak a robili sme to vlastne len tak, že teraz dačo chce, tak sme mu to robili. A vlastne nemali sme to kryté tým, že to nebolo v mene. A že ústa dohoda vlastne nebola, není nejaký dôkaz. A potom spolupracujte s dobrým právnikom, to je tiež dobrá vec, aspoň zmluvy si dajte spraviť to dát dobrým právnikom. A dobrá vec je nájdete si dobrého úsledníka. A potom nejaký taký ďalší typ, že my sme si vytvorili tímové guidelines, že vlastne ako písať CSS-ko, ako písať HTML-ko, teraz Google vydal, ako si v Google oni udržujú tieto veci, že vlastne, ak niekto robíte do frontendu, tak proste, že ako písať margin, že tam nedávaš, za nulou nedávaš, teda keď je 0 pixel, tak nedáš 0 pixel, dáš tam 0, alebo proste takéto guidelinesy. A potom, keď pozorovači číta, keď to má jeden štýl, potom aj PHP guidelines a jQuery guidelines. A ja napríklad som teraz písal, že ako písať e-mail, guidelines pre takého jedného môjho juniora, to bol on proste dyslektik, takže nekedy to neviem. A čo si napísal dyslektikovi na guideline? Že sa to nekrát musel načítať, že ako mám nazvať akože predmet e-mailu, ale to ako, ja som si myslel, že to ako
normálně dospělý člověk musí vědět, ale to nevěděl. A klientům dávám, akože, ako mi mají písať mail, aby som aj podali mail. Je to urážka, ale ako komunikaci neučia na žiadnej technické škole na Slovensku, takže no. Je to tiež možno škoda. Akože? Ako ja nemám úplne zoptimalizované procesy, ale snažím sa na tom pracovať. A ešte inšpirácia na záver. Ak chcete robiť agilne, tak určite si prečítajte 37 signáls. Od nich vlastne vyšli dve knižky. Oni vlastne sú za Rubyom Rails, za projektom a majú ten Basecamp, čo je fakt najlepší tool na manažovanie projektov. A Getting Real bol úplne strašný hit ako knižka a Rework, ten je skôr o marketingu, ale tiež sa tam dajú vybrať nejaké veci. A určite super knižka od Erika Reisa, Lean Startup, a tam je presne to, že minimum viable product a vlastne o tom, ako to testovať a ako si aj vybral, že spustí ten minimálny produkt, otestovať to a potom to nahlávať. Takže to je všetko, aké by ste mali otázky. Ja sa chcem opýtať, že či si už skúšal nejaké freemium produkty, že proste urobiť, alebo robíš iba pre komerčných, že robíš iba pre komerčných. Robiť aj nejaké vlastné projekty, ale to teraz hlavne pre klientov. A UX ako robíš v rámci týchto lean projektov? User experience, že proste upravenie toho webu na požiadavky zákazníka. Že ako, v podstate, ako to testuješ, aj AB testovní robíš? Prvé prototyp v tom Axure alebo v tom Fireboxe, potom sa robí PSDčko, aby to bolo nakreslené celé, potom sa zoberú povedzme niektoré komponenty z toho jQuery Mobile alebo z toho jQuery UI, čo je. A vlastne to ti potom obmedzuje niektoré veci, čiže to PSDčko nie je úplne identické, ale keď robili napríklad Android appko alebo iPhone appko, čisto dizajn, to user experience, tak sa kreslí všetko do PSDčka. A vlastne máš, od Apple je super vec o tých HCI guidelines, to sú také odporúčania, ako robiť ich appky, aby boli použiteľné, aby vyzerali dobre. A to určite odporúčam tiež ako prečítať. Že aj keď ste zarytí Windowsák, tak toto je veľmi dobre spracované, že tam je všetko od dotykových displejov až po ich natívne aplikácie teraz v Lionel. Vlastne všetko sa kreslí do PSDčka a testuje sa to potom. Buď robili sme aj user testy, že sme si dobrali vzorku a vlastne musíme to dali otestovať, ale nejaký feedback dávame, že tam vždycky toho niekde, že sa dá napísať komentár, alebo teraz sa nám osvedčil dávať to, že ak máte problém s načítaním alebo ako s behom aplikácie, takže keď tam klikne, tak mu vyberiete okno a príde vlastne nejaký ticket. Takže neotravujete mailom a teda neotravujete telefonátom alebo neviem, že je to zadarmo. Takže príde ti ticket a pozrie sa na to a buď zaradiš do toho, že tu budú listu alebo nie. Takže ticketing to si mal cez ten Frank Office, aj? Vieš čo, na to máme tiež také vlastné služby. Ale to si môžeš spraviť aj ako inbox nejaké. Tak vytvoriť si mail alebo proste postaviť. No. A tie tikety tiež mám robiť pracovať. Ako všade vždycky je čo vylepšovať, takže tie procesy nie sú zaujímavé. Keď si hovoril, tak napríklad, keď máš nejaký trojmesačný program, projekt, hej, a kodíte to, tak koľko sa venuješ tej základnej analýze približne? Niekedy týždeň, dva, navrhuješ celý projekt, ale plus to rozhľadneš do tých etáp a tú etapu potom ešte to špecifikováš. Čiže každú etapu ešte riešiš, hej? A to osobitý. Takže týždeň určite tú analýzu, alebo sa musí stretnúť pár s tým klientom a potom ten druhý týždeň ešte nejaké veci tam doplňaš a potom musíš prvú etapu.
A iteruješ, hej? No, a po tej prvej etape už vieš, že či to vôbec ide. A v respektíve, že čo je kľúčové a čo nie. Jasné. Takže potom už vieš lepšie pošpecifikovať aj tú cenu. Takže no je to, možno je to aj z toho ohľadu šikovnejšie, tak teda také tie, že per, objednávka per etapa, že vieš presne špecifikovať tú cenu, ne, neustredíš to proste na jednu druhú stranu. No a potom, potom ale dôležité, že ty napríklad možno dáš finálne ešte menej peňazí za ten vývoj a dohodneš si support na hodinu, povedzme, a potom supportuješ ten projekt. Mm. A máš, máš stále klienta. Takže neodíde z dojedej firmy, keď si bol spokojný, má hotový produkt na čas a vlastne si to popred na nejaké sazbe a funguje. Škoda.